Vidíš, to bez sranda, že sa na ochot, že ste pohode, hej, držíš to. Potrebujem mať do mikrofón. No. Mám ti vysvetliť, aké sú základné pózy, alebo... Asi, hej, že najprv bych chcel, lebo vieš, že ja som fakt, že pozeral, že len sebe som tak skúšal. OK. Takže v kulturistike máme 8 základných póz. OK. Úplne, že základná. Je takto. OK. Nohy od seba. Aha. Od seba. Ramena do boku. Do boku. Tak to asi. Keby ideš že predný široký dať, Aha. tak urobíš toto, tak sa vyprsíš. Tak. Tak to asi. Okay. Tak a... No. Tak. Okay. Tak. Nohy troška sa pokrčíš do nich, do kolen. Tak. Napneš ich. Super. No. Troška od seba ťa ramena ešte. Tak. Ešte. Tak. Tak. No. OK. OK. No. Toto je základná póza, hej, to ešte vyladíme, to je akože úplný základ len, hej. Dobre. Potom máme, že štvrťobrat. Z tohto ideš do tohto. OK. Aha. Daj sa do boku. Takto. Tak. No. Skús nechať panvu. No. Skús sa tak si opticky myslieť, že panvu necháš rovno a len sa skús vyrotovať. Tak? Tak, ale touto rukou si budeš to prsto tak tlačiť, akože do boku. Hej, okay. Tak. A túto ruku dáš dozadu. Pokrčíš v lakti. Skús urobiť to, akoby, že si v tej základnej a len sa vyrotuješ. Tak inak asi. Takto? Či? Skús nechať tú panvu vpredu, na mne. OK, že vlastne takto? Túto ruku ešte viac sa vyrotuješ. Okay. Skús vydýchnuť do brucha. Tak, a tú panvu nechaj vpredu. Aha. Vpredu, tak. OK. Dobre. Túto ruku musí sa ešte viac vyrotovať v trupe, vo vrchu. Čiže je vlastne stretela rovne, ale vrchné si keď stavci. Áno. Okay. Stretela necháš rovno a len sa v trupe sa vyrotuješ. Tak to asi. Koľaček, ja mám zeberu na pohni, že keď vočo. No rozmýšľam, ak ti to vysvetlím. Tak to asi. Panvu nechaj furt vpredu. Počkej, dám si teda dole triko aj ja, aby si to videl. OK. To je ktorá má lepšiu formu. Takže, že si takto. Dobre. V prednej. No. Takto sa vrch vyrotuješ a túto ľavú ruku dáš čo najviac dozadu. Čo takto, tak? Áno. A vidíš, že tú panvu nechávam proste vpredu. Nerobím s ňou toto, lebo sa rozširuješ v bokoch. A to nechceme. OK, čo si? Takto? Nohy necháš pri sebe rovno, tak. Keď tak zatneš aj zadok, ale to potom. Dobre. Dajme tomu. Nie je to ľahké. Ale ak si potrebuješ sa napínať, mám pocit, že ma jebne za chvíľu z toho, OK, pohode. No asi zober, že musíš byť napríklad v tejto póze, ja neviem, 20 sekúnd, pokiaľ oni sa rozhodnú, že ak je to dobré. Koľko vlastne trvá celý akože posing? To je individuálne. Niekedy máš proste len 8 základných, lebo vás je 5 a už máš výsledky a niekedy mal som už aj 5 kolov po sebe. OK. Fú. Koľko magnézia si predtým dáš, aby ťa neskarčovalo celého? Nedávam magnézko, sol dávam. Sol? No je sol. Dobre, či vlastne najprv máš túto, potom si neprejdeš do tejto a ty ideš... Potom ideš do zadnej. OK. Potom ideš do zadnej, to znamená, že si teda v tomto štvrťobrate. A to je vlastne všetko po sebe, že oni vás volajú, tak keby taká plynulá. Áno, toto máš základné, proste povedať štvrťobrat, máš 4 štvrťobraty a potom máš tam predný široký, máš tam side chest, side triceps, potom máš nohy, brucho, máš tam aj, to ti potom vysvetlím, 4 základné sú. Takže za teba, že ktorá kategória, akože ja? To sa ešte uvidí, keď zmizne tuk.
Lebo to ťažko takto povedať. Ale akože takto, že prvý pohľad, čo by si asi dával. Že dal by si skôr men's fyzik, alebo klasicky aj s nohami? Že aj nohy by si nechal, alebo by si dal preč? Neviem, jak ti pôjdu, vieš, že keď ti pôjde, že strašne rýchlo dole vrch a nohy ti pôjdu pomaly, to záleží od času, aj koľko do toho dáš. OK, dobre. Čiže ďalej sem toho, jak som bol v tomto. S nohami nerobíš nič. Nohy nemáš proste pri sebe takto nalepené. Vlastne z tohto prechádzam potom do zadnej. Celý sa otočíš tak. Tak. A tu si predstavia, keby že si v prednej, ale otvor chrbát proste úplne, že... Jak to vysvetlíš? Čo asi v prednej, ale robím akože toto, je? Tak. A napni zadok a stlač hamstringy. A co tak, jak na špičky hamstringám, že... Tak. Počkaj, no. Dobre. A mám na špičkách či chodiť? Nie, na špičkách nie. No buď celými chodidlami, buď dole. OK. Chrbát, dobre. A nohy troška pri seba. Pri seba, OK. Takto? Tak. Vrch, takto, zadok a hamstringy stlač. Tak, dobre. Toto je celkom fajn. OK. Potom máš za štvrťobrat, ukazuješ. Čiže z tohto idem do ktorej strany? Do tej. Čiže chcem... Ja keby robím koločko, idem, že tak, urobím koločko, OK? Dobre. No a tuto... Lebo mne to príde, že ja mám ľavú ruku väčšiu. Nebolo by lepšie, keby idem, že do ľavej zase? Nie, toto máš dané pózy. Dobre. To si nemôžeš vymýšľať. OK, jasné. Čiže teraz idem... Čo idem? Teraz ideš za štvrťobrat. Štvrťobrat. Ja idem to, OK. Nohy pri sebe. Tak. Pánvu nechaj vpredu. Tak. A len sa vyrotuj vo vrchu. Takto? Túto ruku. No, takto. Tak. Pánvou ku mne. Tak. OK. Nohy nemôžeme pokrčené, musíme mať furt vystreté nohy. OK. Tak. OK. Dobre, chill. Dobre, uvoľni. Toto máš 4 základné štvrťobraty. Je tam dosť roboty, čo sa musíš naučiť. Potom máš také jednoduchšie, hej. Okay. Dajme tomu, že dvojitý biceps. Dobre. Ukážem ti nohy, ak musíš napnúť. Sa tu volá steplováva. A troška. Sa tu oteplováva, tak to je hashtag no homo. Dobre? No, teraz. OK. Čiže chodidlá mám jemne do vonka vytočené, hej? Takto, nohy mám pod či... Troška, aby ti vyšli tá definícia. Takto, hej? Tak. Mám zaliatý, to aj vidie. A teraz... Tak asi. No, čakaj, daj pozu. Daj sa do pozy. Okay. OK. Kto by povedal, že posing bude tak ťažký? To je najťažšia vec. Všímam si. Potom predný široký. Čo to je, oni? Jo. Nohy zás do podrepu takého, aby ti išla definícia. Okay. Troška k sebe. A čo, chodidla? Či čo chce? Špičky od seba a nohy k sebe. Tak. Je, že päť k sebe, tak to je? Tak. Okay. Podrepe. Ruky si chyť troška tuto. A vyššie? Či? Nie dopredu, ale tak. Vzadu, tak. Okay. Okay. Na hrúbke bude treba zapracovať. Na čom? Na hrúbke sa bude treba zapracovať. Hĺbka? Na šírke, nie na hrúbke. Akože krydla, hej? Okay. Sleduj. Suchý sa nevím. OK.
Vidíš to, toto? Skoro. No, skoro. Chce to včeličky od pani doktorky. Tak jej nepoznám. Dobre, teraz máš side chest. To by si mohol vedieť. To sa ide na ktorú stranu? To je ľubovoľné. Ľubovoľné. Lebo ja mám ľavú stranu väčšiu, ale nedokážem sa na ľavú stranu dať. Na pravú sa dokážem lepšie. No tak sa daj na pravú, jak ti to bude komfortnejšie. Počkaj, skúsim ti to. Ono viem, že jedna noha má byť, čo má keby... Počkaj, skúsim to. Áno, tú nohu si musíš, lebo tu si tlačíš hamstring, tu, aby si vyšiel hamstring. Takto asi? Či... No a troška sa daj celý sa daj do podrebu, troška. Takto asi? Dobre. Takto, no. A teraz... A skús nebyť taký predklonený a troška sa... Tak. Tak. Toto myslím, že je celkom good. Hej. A ruku mám tak, či tak? Asi takto. Asi takto. Hej, toto vyzerá celkom fajn. Nie? Potom máš ľubovoľný triceps, neviem na ktorú stranu chceš. Tento? Hej. Čo ja viem. Skôr asi ľavú tu by som dal, hej, ľavá mi lepšie. Ozaj, tie tetovania, to asi nie je nejaký problém, či? Nie je to problém, ale tak... Na čo si zakrýva telo? Je to estetika, hej. Ty máš aký názor na tetovania? Ja by som si to nedal v živote. Fakt? Nikdy? Nie. Ani písmenko. Ozaj, nič? Nie. Kvôli čomu? Mne sa to nehlúbi. Ozaj? Čo ty si proste, že proti? Na čo proste, keď máš pekné telo, vysekané a zakrývať si ho kérkami? Tak ale vieš, že keď dáš možno, že na predlak to má také, že... Vôbec, aby som to chcel vygumovať. Ja tam chcem vidieť proste... Fakt, takže ty vôbec. No jasne. Z toho hovorím na short, že jaký mám tu štvrzo názor na tetovania, storme Rilsko, ale... No dobre. Triceps. OK. Predná noha. Vykročíš troška. Túto nohu si dáš takto. OK. A zás pánovo necháš vpredu. Budeš troška podrepe a zás sa vyrotuješ. OK. Takto. Vpredu, takto. Nie, naopak. Počkaj. Naopak. Tak. Ale zás aby si nemusíš dávať tak dopredu. Môžeš ho nehať aj túto kľudne začie. Začie? Tuto napravo viac. Takto či? Vieš, že nemusíš ju dávať moc dozadu, aby si zase nepadol. Ja jasne, takto, je viac pri sebe. Hej. To mám byť takto? Či to má balans, nemám stať? Tak. A vydýchni do brucha. No, toto vyzerá tiež super. Potom máš nohy, brucho. Základná je... Ja mám ešte svalovicu, ešte nenapnem brucho. OK. A potom máš individuálne, potom máš po jednej nohe. Aha. Že? Vlastne najprv... Keď ja robím túto, že som tak tiež áno, stále tie nohy musíš mať po drepe, lebo nohy stále ukazuješ. Ale ak tie pri telo, či... Áno, tak. Počkaj, čo tak spodrepe? Tak. Ale poviem ti, že na to, koľko máš tuku na bruchu, tak nohy máš celkom definíciu. Hej? Aha. Som ich cvičil, že sú ešte také, ne že pumpnuté, ale sú také, že viac zaliaté. No a potom máš ešte zadné pózy. Zadné, OK. Dvojitý biceps dozadu. OK. Jednu nohu dáš dozadu. Ktorú? Čo je jedno? Môžeš, ja dávam pravú. Ktorá je mi lepšie? Kvázi, sleduj, takto keby sa na ňu navážiš celou váhou, pokrčíš hamstring aj zadok, no ho tak stlačíš. Okay. A potom vrch, dvojitý biceps zadne. Čo vlastne táto má pokrčená, stlačená. Počkaj. Dobre, počkaj. Toto tak. No. OK. Dobre, to vyzerá celkom obstojne.